OK, takže bože, ja som taký debil. Star Wars, ja vás vítam pri mojom prvom videu a bude to špeciál za 21 odoberateľov. Veľmi vám chcem za to poďakovať a ideme si za odmenu pozrieť, ja neviem čo, ale vymyslím ešte nejaký plánik. Ale hlavne sa idem pozerať, kto mi dal odbery. Hlavne. Počkajte chvíľočku. Ja mám taký pomalý počítač, že až to bolí. Tak. Odber mi dala followerka Sofia. Potom si pozrieme jej kanál. Úplne akože Erika Svitková. To je z mojej triedy. Danko TV, to je tiež z mojej triedy. A to nepoznám. Nepoznám. A to je tiež z mojej triedy. 58 odoberateľov má. Nepoznám. Neviem, toto je, ale nevadí. Ale vám chcem poďakovať za 21 odoberateľov. Je to pre mňa veľká, nechcem povedať česť, ale veľká úcta. Tak. No, zase to budem načítavať. Aha, dobre, načítavaš tam tak. Ideme sa, Ježišimária, vidíte? To súťaže pre... Pozrieme si to. Bože môj. Som vedavý, ako bude nahrávať. Vítam vás pri dnešnom videu a dnešné video je to súťaže pre výlové pieska. A môžeme ísť rovno na to. Je to vlastne môj kled najobľúbenejší video. Tam veci, ktoré môžete vidieť, ktoré niekde dole. Ježišimaria. Začneme od toho najlepšieho. Teda od toho najneobľúbenejšieho. Takže mám tu tento zošit a je môj obľúbený kled. Pretože to vlastne je obľúbený. Pomoc. Dobre. Keď ju poznáte, tak jasne, že keď je vaša kamarátka, tak jej dajte odber, ale keď nie, tak... Ako? A ešte aj tu nič nenapísala. Ty kokos. Ešte tam aj nič nenapísala. No dobre, vrhneme sa na teda poďakovanie. Ježišimaria. A radšej to aj nebudem pozerať. A ideme sa teda... Dobre. Ideme za 20 odoberateľov. Idem reagovať na komentáre, čo ste mi tam písali a tak ďalej. Ideme sa na to teraz pustiť. Správca videa je nič. Od prvého videa, moje najlepšie video, 140 zobrazení. Ďakujem. A ideme sa teda na to pozrieť. Toto boli moje prvé videá. To som ešte natáčala cez Bandicap. Ale v popisku máte... počkajte. V popisku máte moje... volá sa to Camnastar Studio. Toto je lepšie, ak neviem čo. Toto bolo to Agario, čo som nahrával. Ešte to celé mám. A teda... A daj mi tu prišli zobrať viac. Nič sa to není, takže odpoveď. Dík moc za odber. Halo, som lajko. Jeden mi tak zrušil lajky a čo World of Tanks by som mohol natáčať. OK, ideme na teda na druhé video. Čítaj. No, táto pesnička je dobrá. Máte aj toričko, to je tiež Bandicap. Dobre. Tu máte aj tú hru, všetko.
to som už odpovedal, to máme. Zobrazíme všetky odpovede. Aha, inak super video, díky. OK, tam ja som už odpisoval. To je moja postava, Adam 05. Ideme na ďalšie video. Sa blížime k tomuto 100. Fakt díky. A tu máte jeho kanál, Maťo TV. To som odpísal, ďakujem podpisku, dám to pánko vážne, ďakujem. To písal môj spolužiak. Ja som to vážne. Ja mu idem ešte niečo napísať. Program sa som chcel napísať už dávno. Ticho buď. Dobre. A nakoľko to stopnem, ideme čo spraviť. Dobre, som tu. A ideme teda na ďalšie. To sa mi už nechce pozrieť, ale tu máte aj tutoriál, ako vymazať video a nahrať video na YouTube. Máme malo batérie už, nevadí. 11 minút stačí. Pohni si. Konečne. Toto bol tutoriál. To som vám napísal. A tu máme ďalšieho fanúšika. Gamer sa volá. Pauk TV. No, nevadí. Ja som asi už všetkým odpísal na komenty a tak. A ideme si kúknúť ešte tie videá na Danko TV. Si kúkneme teda. Pozdrav. Zdar. Justin Bieber, ježiši. Dobre, máte jeho kanál. Danko Panko. No. Bože môj, toto bude asi posledná vec, lebo nahrávame 8 minút. Super. Má u mňa kanál. Odber. Tu nahráva Happy Wheels, keď si tak ja môžem natočiť tiež Happy Wheels, ale to asi nie. Počkaj, keď ho budem sa načítať. Tak teraz tu máme jeho kanál. On hovorí dosť ticho. Ja by som si chcel dať môj svet. Šizanutie alebo odber. Tu som to už písal. Pozývam ťa na zajtrajšie nahrávanie. To som ti napísal. Ak chceš, tak počku nám. Dobre. Tak teraz toto by bolo všetko z nášho videa. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A uvidíme sa na budúci. Takže Star Wars. A ja sa s vami učím a uvidíme sa na budúci. Čau.